Ahoj kamoško, počul si už niečo o bandúrkach, bol si na dzedzine, alebo nebodaj si Moseu niekam iť a nestelo sa ti? Teraz slúchaj, bo v tomto videu bude reč o nárečových slovách. Aby si sa preto dokázal dobre dohovoriť i na Slovensku a nezostal stratený pri rozhovore s ľuďmi, ktorí nerozprávajú spisovne, ale svojim nárečím. Slovná zásoba Slovenčiny neobsahuje vždy iba spisovné slova, Nespisovné slova majú v slovenčine dve základné podoby. Sú to nárečové slova a slengové slova. Nárečie alebo aj dialekt je jazykový útvar, ktorým hovoria obyvatelia istej zemepisnej oblasti. Nárečia predstavujú nespisovnú formu národného jazyka. Výskumom nárečí sa zaoberá dialektológia. Nárečia sa od spisovnej slovenčiny odlišujú výslovnosťou, ale i tvaroslovím a lexikou slov. Nárečia sa používajú prevažne v súkromnom a neoficiálnom styku. Rozšírenejšie rozprávajú nárečím obyvateľia vo výdeckom prostredí a starší ľudia. Slovenské nárečia sú veľmi pestré vzhľadom na geografické členenie Slovenska. Jednotlivé nárečia vychádzajú zo starších foriem domáceho jazyka v konkrétnych regiónoch Slovenska. Nárečia sa viažú na zemepisnú oblasť, v ktorej sa táto nespisovná forma jazyka používa. Slovenské nárečia sa tradične delia na tri základné skupiny západoslovenské nárečia, stredoslovenské nárečia a východoslovenské nárečia. Základné rozdiely medzi nárečiami sú v postavení prízvuku na prvej alebo predposlednej slabike a na prítomnosti respektíve neprítomnosti dĺžky. Medzi jednotlivými oblastiami sú ešte prechodné oblasti, kde sa miešajú jazykové prvky dvoch nárečových oblastí. Tak si to zhrňme. Nárečie alebo dialekt je nespisovná forma jazyka, ktorou sa rozpráva v istej zemepisnej oblasti. Nárečia sa používajú predovšetkým v súkromnom a neoficiálnom styku. Nárečím rozprávajú obyvatelia istej zemepisnej oblasti. Napríklad krumple, bandúrky či grule označujú to isté. Spisovne jednotne na celom území Slovenska ich nazývame zemiaky. Slovenské nárečia sú veľmi pestré a bohaté. Dialektológovia ich preto obyčajne iba členia na tri veľké skupiny západoslovenské, stredoslovenské a východoslovenské nárečia. No nah, vidíš, už tu máme koníc. Ubehlo to jak voda, že? Nárečiami sa rozpráva naprieč celým Slovenskom. Každý región má svoje vlastné a oplatí sa poznať aspoň základné slová. Spoznáš pritom nielen jazyk, ale aj ľudí, ktorí budú prívetivejší, keď sa im milo skúsiš prihovoriť ich nárečím. Pohraj sa s nárečiami i v úlohách pod videom. Ahoj!